tomto videu sú trošku také ofenzíve vtipy, takže prosím, neberte to vážne. Smrdíš. Dajte unsup. Ne, kamo. Kamo, nie také. Sám si to, ne, ale ja to vystrihnem. Kamo, to vystrihnem. Nepozeraj tak na mňa. Dobre, idem preč. OK. Cyan sú dobrí, lebo majú tiež jedného speedbridgera. Zelení sa ani nepohli. Zelení sú už aj mŕtvi. Ako môžu byť zelení mŕtvi, keď doslova ku nim ešte ani nikto nešiel? Takže sa odpojili všichni. Asi no. A modrý je iba jeden. Takže... Tak ticho tam, ja idem bedku robiť, okej? Trochu. Ne, ja som si... Žiješ? Ne. Slabý. Ale nie, si asi 18 krát lepšie ako ja. Kdo? Ty? No tak to aj víc krast. Nemaj teraz ego veľké, alebo zavoláme. Alebo zavoláš koho? Mamičke. Zavolám mamičke. Zavolám mojej mamičke. Dzinglik bom. Kámo, sa pozri. A ten box, čo ti dáva normálne. Amazon package som teraz robil. Kámo, áno. Naša betka bude toto Amazon package. Môžem? Ne. Ty máš rád Amazon? Ne. Rasista. Dobre, no tak ale tak robím toto. Tak akú spoločnosť máš rád poštovú? Temu. Keru? Tyže. Keru? No akú? Tak robím tému, no. Zase som tu ja tá mama, čo tu robí betku, ako ty sa tam hráš. No, kámo, ja ťa asi reálne, ja ti... Zabijem ťa reálne, poď sem. Kámo, lebo... Prestal by sa stavať toto Američan do mňa. Dobre. Takže Cyan teraz tu asi, že domil... Ty čo robíš? Nechaj ma pokoj, idem ťa rád. Počkej, tu teraz bude príbeh, takže Cyan akože vyzeral v pohode a... Kamo, ideme na Cyan. Lebo akože sa pozrite na ich betku. A pozri sa na ich hráče. No tak ja viem, tak... No, kámo, však ich hráč sa iba jeden a sa pozri, aký má toto, aký má tak ulič. Dobre, tak asi poďme na týchto akcia, ne? Tak to teda ne. Prečo? Však mám jedno hráča a majú hroznú betku. Tak tam biež. Tak ale ja som s tebou. Dunár si. Tak idem tam. Bez teba. Handy. Hop, parkour, to som skoro skapal. Dobre, takže. Kámo, však ty pekne nej na bejske, poď. Dobre, idem tam ja. Kaž na teba. Ja sa nepotrebujem, ty si iba záťaž.
Počkej, ukáž modrý, ešte žijú. A majú bečiť no poď, kamo idem na modrých, čau. Dobre, v čele. Ty si teraz spadol. Kamo, kde nás je, no tak jeho bridge. Mám nervy. Poď sem ty! Finičan! Honzo frajer. Kámo, to je Araban. On má bomby. O tak, to je toto. On je zo Saudskej Arábie, 80%. Že Honza. To je v Unihoby. Jo. Pozor, ne, tak ho to dělej, z ničeho. Ne, nedal som. Mám ho. Tak ne. Dobrý, mám ho. Mám, pusť. Kam padol, áno! No, tak ale sa Betku má, takže... Vidíš, keď myšli na ňo, tak by bol všetko super. Pojď, ne, já mu tam pošlu fireball a v klidku, tak pojď. Počkej, však Betku! Běž k němu, já mu tam pošlu fireball a... Kamo, ale on má aim hrozný. Kdo? Nevím. Ty nie, ty máš... Tak řekni, jak budeš u něho a já tam pošlu fireball. No tak ale on je ku mne, vieš, on je za mňou. Kalapec, má To nevadí, tak běž za ním. Běž za ním, já tam pošlu fireball a... Skapal, ďakujem. A ide zase priamo na nás, chlapec. To je taký Araban, sa v kúse pchá do všetkého. Tak to si taký, že to fireballku, chlapče. Allah Akbar! Kam on je z hora? On ma prefikol. Spadol! Aj, kámo. Araban. No nic, ne? Ale ja tam nie som. Tu je. Neď výbetku, more, ty Araban, hop. Kamo, on má aim, ako má mama. A to môj kill. Nevadí, dobre. Kam, už poďme na ňo. No nic, dělej, běž tam. Tak poď so mňou, aby sme mali dual force. Běž, já mu tam pošlu, já tam pošlu fireball a... A poď so mňou, aby sme mali dual force, hovorím ti, chlapče. A zase ide na mňa, a zase ma zabije, lebo... Dobre som ho zdržal, ty... Neviem čo, proste... Neviem, buď pekný. Ježi, ten Araban teraz akože zase... No vidíš, ale akože keď niekam... Tak nic, neběž k němu na postel. Kamo, ale on tu kempí. Prečo ja? On je taký... Kamo, ale ja nemám rád Araban, lebo smrdí a... Dělej, on není na běžce, Bežím. Pojď, dělej, běž na něho. Běž na něho. Idem, ty ho drž. Super. Kamo, ten taký otravný Araban. On je taký... Pojď, jdem na něho. Prostě ho musíme nějak prefiknout alebo niečo. Lebo... Jo, půjdeme na něho oba dva. A nebo nevíš co, tak já si koupím enderperlu a pozor, jde růžový jde na něho. To je super, ok. Týmujeme s růžovým. Kolik stojí enderperla? Jsem že nějak, že 3 emerald, nevím. No tak to ne, já jsem spadl s 2 emeraldama. Pozbírej emeraldy. Počkej, ale mám teda zautočit na, ok, dobré. Pojď mi nahajtit ty irony, ty tam hodíš, já tam hodím enderperlu, ty fireball a tak. Já vím. Ojoj. Kamo... Ďakujem. Ale ešte nemám. Ok, mám.
OK, tak ty tam hodíš první fireball a počkej, ale musíš počkat. Když se on si tam dělá obranu, To je pryč potom. Počkej, tak já ty věci mám, ale musí ho někdo zabít. Priamo v tej kierujete... Nie, on musíš ísť proti... Akože... Tak pojď si koupit 2 firebally, pošleš tam jeden, druhý a já tam dám to. Alebo kúp si aj ty jeden, že ten... No to je tretí. Já si koupím aj TNTčko. Hej. Lebo kam ešte urobím s tebou 3 videá. Po tejto hre, akože to je akože reálne dlhá hra, tak keď skončí, tak potom urobím ešte jedno video. Co pak tam 3 fireball, já už jsem se rozhodl, pošleš tam 3 fireball. Dobre, takže ja už mám... Počkej, no tak, počkej, tak já vezmu TNTčko teda. Kamo, ale sa obám, že trafím. Tak když tak mi to dej, počkej, ještě ne. Ne, je to v čele, trafím. Kamo, ja mám taký aim. Kamo! Kamo, ja... On je taky zabil, já jsem měl enderpearl. A jde na nás i ten. No tak kámo, tak to je asi vec. Nemecko končí. Idem po ňu, lebo ma už naštval. Detsko malé. Super. Dobre, tak. Čaute.